koncom roku 1973, respektíve začiatkom roku 1974. Zabezpečili sa všetky podmienky zo strany Miestneho národného výboru na započatie výstavby 6 družstevných bytov v rámci jednotného roľníckeho družstva. Do volebného programu je zahrnutá aj plinofikácia obce v rámci akcie Z a riešenie záchrany kaštieľa ako historickej pamiatky. V rámci budovania ciest sú v programe úpravy a budovanie ciest za kaštieľom a vybudovanie cesty v Školskej ulici, bývalé Pangorty. V svojpomocných prácach sa upravujú chodníky, parky a rekonštrukcia požiarnej zbrojnice, ktorá bola odovzdaná slávnostne do používania v auguste v roku 1973. Hodnota diela predstavovala 70 000 korún. Okrem týchto základných úloh výstavby obce, Miestny národný výbor sa sústavne zaoberá aj problémami jediného hospodárskeho podniku v obci, jednotného roľníckeho družstva. Riešila sa najmä oblasť zlepšenia výroby a vytvorenia podmienok pre zlúčenie s iným jednotným roľníckym družstvom, čím by sa zabezpečili lepšie podmienky pre efektívne hospodárstvo, to je zlepšenie mechanizačného vybavenia, zvýšenie produktivity práce a príjmov družstevníkov. Film, ktorý ste videli, predstavuje stručný pohľad na život našich vinosadov. Je len na nás, aby sme urobili všetko preto, aby naša obec bola ešte krajšia, naplnená životom radostnej práce, ktorá je zárukou splnenia našich túžob v socialistickom mierovom živote. Almost heaven, West Virginia, Blue Ridge Mountains, Shenandoah River. Life is old there, older than the trees.